Tak, v tejto časti sa spolu pozrieme troška na zúbok knižnici, alebo ak chcete modulu Pandas, alebo baličku Pandas. Vidíme tam takého krásneho medveďa lezúceho na strom, kde je Python. A môžete sa stretnúť niekedy s takýmito vizualizáciami, lebo tu vidíme logo Pandas. My sa spolu rozprávame o knižniciach, ktoré sú jedny z najpoužívanejších priamo pre dátových analytikov, ale aj pre programátorov. V skratke, kedykoľvek príde k nejakému spracovaniu údajov, tak je vysoko pravdepodobné, že sa stretnete typicky s Pandasom, Numpy, Matpodlibom. No, všimnite si, tu na to zdravé jadro nám tvorí Python a nad tým sú nejaké zabudované základné časti, napríklad Numpy, o ktorom sa pobavíme, je tam ten Jupyter, ktorý používa vo Interactive Python, je tam C Python, to je jedna z implementácií jazyka Python. To znamená, aj programovací jazyk musí byť niečím naprogramovaný a si python je implementácia Pythonu v jazyku C. Existuje napríklad aj Jython, to je v Java, alebo IronPython, to je v C Sharp a tak ďalej. Na no nás teraz zaujíma táto vrstva nad tým a to je pandas. To znamená, ideme si teraz ukázať, akým spôsobom tie dáta do toho Pythonu dostanete ako vyrobíte tabulky, ako vyrobíte tzv. číselníky, alebo série sa tomu odborne nadáva. To znamená, v tom ETL procese, Extract, Transform, Load, toto bude ako keby fáza tej extrakcie. To znamená, extrakcia pre mňa znamená, že nie, že to dostanem niekam von, ale aj keď aj to dokáže, reálne, ten pandas, my budeme za chvíľučku byť ako keby import, alebo odborne sa to nadáva read, to znamená čítanie dát. Na to použijeme pandas. Keď to potom chcete robiť potom ďalej v ďalšom kroku nejakú transformáciu, to T, transform, to sa realizuje v NumPy, niektoré transformácie dávajú v tom Pandase, rovnako pre mňa tá transformácia môže znamenať aj to, že dáta dostanem do nejakého tvaru alebo urobím si nejakú vizualizáciu v tom matpodlibe. Každopádne suma sumerom, na čo je ešte raz Pandas dobrý? V skratke, ako náhle ste osoba, ktorá sa zaoberá štatistikou, predikciou napríklad trhov, nemusí to byť len Bitcoin, môže to byť akcie nehnuteľnosti, neurovedy, dátovedy, ekonomika, ale napríklad aj reklamný priemysel, ak tu z digitálnych reklamných marketingových agentúr, alebo spracovate veľké množstvo dát, pandas. Áno? Takže, nebudem vás napínať, poďme rovno na to, takže prepli sa automaticky do dataloru, dal som F11, to znamená režim celé obrazovky, a nachádzam sa na harku tu na Pandas. Logicky, ako prvý krok, ktorý sa naskýta, je preca naimportovať to, čo potrebujeme. A na otázku, čo potrebujeme, no budeme potrebovať určite Pandas. Budem to robiť najčistejšie, ako sa dá, z minimum kódu, hlavne aby to malo tu tie grády. Takže dáme import Pandas. Urobíme si na to aj alias, pretože stále sebe so nechci písať panda z bodka, pandas, bodka. Skora každý programátor urobí takto, že pd. Nelaknite sa ešte raz, keď je tam tá žltá vlnovka. To je len, že ten import je zatiaľ nevyužitý. To znamená, zatiaľ ho vôbec nepoužívam. Predtým, než vyrobíme nejakú tabulku alebo nejakú sériu, chcem ukázať nejakú základnú transformáciu. To znamená, ako napríklad štandardne vyrobíte objekt typu data frame, ktorý máme v tom pandase, by ste to pochopili. Vzorový príklad. Je tu veľa z vás učiteľov. Dajme tomu, že máte data o študentoch. Vyrobím si nejakú peknú, nejaký pekný slovník. To znamená, dajte norma... OK, takto. Dajme ješiši. Pozrieme sa. A slovenská klávesnica, dobre. Takže spravíme si pekný slovník. Ja ho neurobím takýto v online, ale spravím ho multiline, to znamená, aby sa nám to dobre čítalo. Takže tu si dajte, že data o študentoch, alebo lepšie, data študenti. Povedzme, tí naši študenti by mali táto naša štruktúra, to znamená, tento slovník bude obsahovať ako keby dve položky. Obsahoval by napríklad informácie o študentoch, to znamená ich mená, napríklad ich vek, alebo na akom sú predmete, alebo aké majú známky. Takže tu by sme si dali napríklad jej ich mená, tu týkam len mená. To, čo teraz robím je, že toto je jeden zo zabudovaných komplexných dátových typov, typov, ktoré máme v Pythone a je to konkrétne slovník, kto by to náhodou náhodou nepoznal, tzv. dictionary. Dictionary alebo slovník vyzerá tak, že on obsahuje vždycky kľúč, dvojbodka, hodnota. Čiže obsahuje páry, key, value, key, value, key, value, až dokým sa človek nezblázni. Toto je veľmi, veľmi dôležité na tomto našom stretnutí, pretože veľa štruktúr, s ktorými sa stretnete, sú slovníkové štruktúry. To je mimochodom aj JSON formát. Takže veľa ľudí to možno pozná ako JSON. JavaScript Object Notation. Takže mal by som tam kľúč mená a teraz pozor. Tie hodnoty, ja som to nenapísal zámerne slovo hodnota, Mohla by tam byť aj jedna jediná, ale v skratke tu nám môže byť viac tých hodnôt, čiže v skratke. Tento reťazec mená tých študentov sú pre mňa kľúč a hodnota k ním korešpondúca bude pre nás zoznam. Čiže povedzme, že dneska je tu s nami Peter, je tu s nami Jarmila, je tu s nami Jana. A ešte je tu s nami napríklad... Veronika, výborne. Tak, toto by boli mena študentov. Teraz pozor, tu za tým na konci ide čiarka, aby som tam mohol prideliť ďalší pár kľúč hodnota. Dajme tomu, že by som identifikoval, alebo chcel by som ukladať informácie o vašom veku. Všimnite si ešte raz, že tie kľúče sú reťazce. Čo sa týka hodnot, v túto bol zoznam s reťazcami a tu dám zoznam len s celými číslami. Dajme tomu, že Peter má 35, Jarmila 28, Jana má napríklad 21 a Veronika má povedzme 32. Povedzme. Predstavte si, že nejaké takéto data máte. Sú zozbierané z nejakého senzora, z výrobnej linky, niekto vám poslal JSON format, toto vám vyexportoval a vašou úlohou je to dostať do toho Pythonu. Áno, už to tu má síce v tom kóde, ale podstata je nasledovná. To, čo programátor urobí, ale aj analytik ako prvé, že budeme si vytvárať data frémy. Takže vytvorím si data frame, že študenti rovno si prosím vás poznačte. Aj keby ste sa dneska mali, keby ste si mali dneska odniesť len jednu jedinú vec, tak si prosím vás zavmetajte, že data frame je lopatistický tabulka. Alebo teda tabulky, aby som bol korektný. Čiže keď ste boli zvyknutí na tie, na tie, Exceloviny, v tom Excel, že tabulka, tak tu je to, že data frame. Áno, keby sme to pekne poslovenčili, tak je to dátový rámec, striktne vzato. Ale teda Podstata je tá, aby ste si uvedomili, že to je tabulka. Čiže ja tam budem teraz písať tie prefixy, že DF, aby sa dostali do ruky a do hlavy, že data frame študenti. OK. Ako sa vyrobí data frame? Pre rekvizita k tomuto nášmu kurzu je objektov orientované programovanie a je to zámerne, pretože toto, čo teraz idem urobiť, je, že idem vytvoriť objekt. Čiže na ľavej strane vytváram objekt DataFrame študenti a aby to bol DataFrame, tak si zavolám tu na tento môj alias pd, alebo keby tam nebol, tak napíšem panda z A keď si spomínate, tak tu keď dáte bodku, tak tu vidíte, že čo všetko ten pandas má. Áno, má verziu, má dokumentáciu. A keby ste išli hore, tak všimnite si, tu na ma má zabudované triedy napríklad kategoriálne polia a tu už sa nás usmieva vážený data frame, ale áno, sú tu aj dátumy a časy, vidíte tu e, knižnicu, to znamená triedu pre prácu so zápisom do Excelu, čítanie, zápisy, potom sú tam zabudované špeciálne typy pre optimalizáciu práce s pamäťou, napríklad pre reálne čísla indexy pre urýchlenie spracovanie dát v príslušných stĺpcoch, riadkoch a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, sú tam zabudované toto C, to sú všetko tie triedy. Čiže musí vedieť, čo je trieda. A teraz, my chceme ísť urobiť data frame. Takže tu navšimnite si panda score frame. Čiže v tomto našom balíčku, v tom jadre, ako základný typ, základná trieda je data frame. Výborne, dáš okrúhlo zátvorku, a tu na je veľmi dôležité uvedomiť si, že tu na do tých okolí lebo toto je pre nás konštruktor, to vieme z minula, idú čo? No keď sa pozriete, a kša, tu sú, že data rovná sa žiadne. Pozor, takto by som vyrobil prázdnu tabulku. Mimochodom, kto chce vidieť, ako vyzerá prázdna tabulka, toto je prázdna tabulka. Nech sa páči. Hej. No všimnite si, čo tu je. No nič. Všimnite si, že 0 rov krát 1 kolum. To znamená, toto je tabulka 0 x 1. Neviem, či ste videli niekedy niečo také v živote, ale videli ste už. Toto je vďaka tomu, že použíme Datalor. Datalor má obrovskú výhodu, že on dokáže takéto krásne výstupy, tabulkové, dokáže aj takéto surové, dokáže aj vizualizovať tu na... Čiže keď som vás začal učiť napríklad prácu s grafmi v tom matpodlibe, budeme v tom ukračovať potom neskôr, ale tu je možnosť tejto časti vyklikať si to vyklikať si to. A áno, je tu aj zabudovaná štatistika. No otázku to však nie je. No keď tam nemám dáta, tak nebude štatistika, logicky. A možno ste si ešte všimli, že v pravom dolnom rohu je tu na tlačidlo, že download, stiahnutie. Všimnite si, to je rovno CSV, ktoré viete v Exceli otvoriť a áno, je tu ešte tlačidlo na filtrovanie. Podotýkam, toto je vlastnosť datalóru. Čiže keď máte nejaký Jupyter notebook, alebo teda len Jupyter, používate čistý, toto tam štandardne nie je, ale existujú na to doplnky, aby som zase tomu Jupyteru úplne nekryudil. Takže, chceli by sme logicky, aby som v tej tabulke niečo mal, takže všimnite si, tu na v tomto konštruktore, vidíte, dvojdimenzionál, čiže toto je doslova tabulka, čiže má to dve dimenzie. Čo sú dve dimenzie? Riadok, stĺpec. Všimnite si, size mutable, toto je veľmi dôležité, to znamená veľkostne mutovateľné, čo znamená lopatisticky, môžeš robiť hociaké transformácie, zväčšovať to, zmenšovať to, no, no, robiť si s tým, čo chceš. Pridať riadok, odstrániť, pridať stĺpec, odstrániť a ešte Potentially Heterogeneous tabular Data. V Pythone máme štruktúry, ktoré môžu byť homogéne a heterogéne, zavmetajte si že Pandas pracuje s heterogénnymi tabulárnymi dátami. Lopatisticky v tej tabulke môže byť hocičo, lekvár, pečivo, kečup, cukor, ale v skratke tým sa myslí. Akékoľvek dátové typy, to znamená čísla, reťazce, dátumy, tralala. E, naproti tomu Numpy, ten, ten ide ako keby troška hlavne opačnou cestou, ten hlavne používa homogénne to znamená, chcete, aby všetko boli čísla, objekty, reťazce a tak ďalej. Fajn. A keď ešte raz tu naklikneme dovnútra, do tohto môjho konštruktora, na to chvíľku trvá, nech Kristo žije svojim životom, ale ja som vám chcel ukázať tie parametre. Tu nám môžeme začať už nejaký písať, to znamená, tuto dovnútra pôjdu tie moje dáta o tých študentoch. To znamená, v tejto triede dovnútra, ja chcem ten data frame naplniť týmito mojimi dátami, aby to nebol prázdny data frame. A keď dáte ctrl enter, ježišmarja, toto som sa bál, dúfam, že dúfam, že nemajú výpadok. Fuf, normálne výpadol, Nemajú výpadok. Dobre, takže gratulujem, vyrobili sme si fajnovúčku, krásnu, nefalšovanú tabulku, akorát sa mi nepáči tento error, takže dáme refresh, pamätajte, že keď sa stane niečo podobné, že zobrazila sa nám chyba v bunke, refresh môžeme vyskúšať. Tu na len skontrolujete, či je to zabalené alebo rozbalené. Tu je taká funkcia kolaps, nie psychicky srdcový, ale na zabalenie, aby ste lepšie videli. Každopádne gratulujem, zo so žiadnej tabulky je tabulka. Čo sa stalo? On zobral z toho slovníku tie kľúče. Klúče sú pre mňa menovky s tlopcov a áno, tie hodnoty sú hodnoty v tých mojich stĺpcoch, to znamená v tele. Toto, čo vidíte, je krásna nefalšovaná tabulka s veľkosťou 4x3. Pamätajte vždy najprv riadky, potom stĺpce. Takže toto je ono. Aj tu vidíte taký pekný piktogram. Tu si ešte môžete vyberať. Keď vás niekoho hnevá, že tu je to 0, 1, 2, 3 ako v nejakom Exceli, tak to sú indexy, tie sú veľmi dôležité, dajú sa robiť vlastné, dajú sa premenovať, ale dajú sa tu na vypnúť, takže keď vás to hnevá, že nech sa vám to tam nezobrazuje, toto je opäť vlastnosť toho nášho datalóru. Je tu potom aj možnosť vyberať, čo sa má zobrazovať a čo nie. Takže dá sa s tým potom vyhrať, že čo, čo v skratke sa má a čo nemá sa zobrazovať. Takže podotýkam, to je len vlastnosť, ktorá súvisí s displejom. To znamená, displej myslené nie že obrazovka, ale čo, sa, čo má byť zobrazané, to znamená vypísané, čiže je to niečo podobné ako vekceli, funkcia skryť a odkryť nemili to s filtrovaním. To, že filtrovanie skrýva určité dáta je fajn, ale tu na to skrývanie je na úrovni stĺpcov, filtrovanie najčastejšie na úrovni riadkov alebo záznamov. Dobre, dajte mi zatiaľ prosím vás vedieť, či vám toto funguje, či sa chytáme a rozumieme tomu, čo som teraz spravil, ale myslím si, že to bude úplne v pohode, že to zatiaľ není nič svetaborné. Dôležité je pochopiť tento princíp, Takže funguje, rozumieme, v poriadku. Dobre, teraz, čo sa s tým robí, s tou tabulkou? Ešte si všimnite, tuto je RAW, toto sú surové dáta, takto nejak to zobrazuje čistý Python, ale máte tu aj tieto vizualizácie. To sa vám nechcel ešte teraz ukazovať, lebo najprv som vám chcel s tými grafmi, ale áno, všimnite si, tu nám máte možnosť vybrať si bodový, čiarový, stĺpcový, plošný a je tam aj korelácia za predpokladu, že tá korelácia má zmysel pri tých transformáciách. Takže všimnite si, viete si vybrať typicky, čo bude na príslušnej menovke, čo bude na konkrétnej osi. Samozrejme, toto teraz ako keby v čiarovom grafe nemá moc veľký význam, takže toto by asi malo väčší význam, že by som tu videl, že kto má aký vek teoreticky, povedzme, Čiže chcem vám tým naznačiť, že v tom datalore, ak sa pre ňo rozhodnete, tak môžeme v matplotlibe písať tie e, grafy, tie vizualizácie manuálne, ale tu je čas vizualizácie. Aj tu je štatistika, čo je úplná bomba. Ak ste niekedy používali nejaký software typu SAS, IBM SPSS, Statu a tak ďalej, po prípade Exceli je tiež zabudovaný modul pre tzv. data toolpack na štatistiku, toto vám urobí analýzu príslušných premenných, to znamená príslušných stĺpcov. Takže vidíte, prvá premenná mena alebo meno je aká? Textová, to znamená reťazce. Koľko je tam položiek? 4. Koľko z nich je jedinečných distinct? 4. Koľko je chybevcích? Chybovci znamená, že tá bunka je prázdna, že tam 0. A tu vidíme početnosti pre jednotlivé typy tých dát. To znamená, Jana je tam raz, Jarmila, Peter, Veronika je raz. Super. Veľa analytikov, štatistikov zaujíma spracovanie numerických, to znamená číselných premených, to znamená číselných stĺpcov. Všimnite si, tu vidím, že to je numerická premena, numerický stĺpec. Dá sa to pretransformať na kategoriálnu premenu, čo je veľmi šikovné mimochodom. Aj keď tu by sme sa dozvedeli to isté, to znamená, ja viem urobiť transformáciu na jeden klik, potom týkam to nie je transformácia kódová, to je ktorú chcem vidieť na výstupe. Čiže logicky nás hlavne zaujíma v podobe tých čísel, čiže čo tu máme. Koľko je tam 0, minimum, maximum, tu vidíte priemer a potom je tam standard deviation, štandardná, alebo smerná odchylka. Vidíte tam percentily, to znamená 5%, 25%, čiže prvý kvartil, vidíme medián, strednú hodnotu, tretí kvartil, 95% percentil. Vidíme tam medzikvartilové rozpetie a vidíme tam outlars, alebo tzv. extrémy, alebo extrémne hodnoty. Takže je tam všetko zo štatistiky, čo štandardne používate v nejakých škatulových kravicových grafoch, tzv. box whiskers. A teraz poďme sa s tým trošička hrajkať. Takže mám tu pripravené v skratke nejaké data a ešte by ste si mohli vyskúšať, že vy keby ste skutočne tam dali ten print a dáte si tam ten ten data frame, to znamená tých študentov, tak vidíte, takto to vyzerá za normálnych okolností. Čiže lopatisticky väčšinou sa data framey takto neprintujú, ale sa robí to, že len sa takto vypíšu. Po prípade asi by som vám mal povedať, že existuje niečo aj ako tzv. funkcia display, aby som ste vedeli o tom. A display robí to, že vám to zobrazí v takomto tabulkom zobrazení. Čiže ešte raz to zosumarizujem vážení, keď len zoberete ten data frame, jadný print, žiadny display, tak data vám umožňuje pracovať s tým, že vy si vyberiete, aké tam má byť zobrazenie, či surové, tabulkové, ale keby ste chceli, print robí takéto textové, takéto surové, tento display vám urobí takéto, takéto tabulkové, keby ste chceli vedieť, že print je super, ale display je ešte lepší a ešte lepšie je vôbec nepísať nič z toho. Dobre, ja budem teraz s tým dataframom pracovať, takže tu na dole pod tým si vyrobím separátnu bunku a poďme sa pozrieť, ako sa s tým v skratke pracuje. Takže budem robiť tzv. slicing, takže budem tam vyberať proste rôzne časti z, tých, z tej tabulky. Takže koho to zaujíma, tak si sem napíše convert markdown a môžeme si sem dať nadpis, to znamená idem robiť Nazvime to výber dát. Výber dát. Ono to je slice, slicing. Alebo data slice. Dobre, aby ste rozumeli tomu, že čo ideme robiť. Dobre, takže poďme niečo úplne jednoduché. Zobereme tých študentov. Zoberte prosím vás hranaté zátvorky, dáte si sem nulu. Všimnite čo sa stalo. Dostal som tú chybu, že Key error je v skratke, je tu proste že chybička krásy. To znamená, vy keď budete spracovať údaje, musíte si vždycky dávať pozor na to, že poprvé, tu na som sa dozvedel, že na tomto, na tomto, na tomto riadku je evidentný problém. Všimnite si ešte jednu veľmi dôležitú vec, že keby som nad tým napísal tento data frame študenti, len tak toho ukážem, to všimnite si, on sa mi tu na samozrejme stále zobrazuje. To znamená, že musím si dávať pozor na to, aké sú tam v skratke tie príslušné indexy a v skratke, či mi tie indexy korektne fungujú. Ano. Našou úlohou je totiž ukázať si, ako k tým daným položkám pristupovať. To znamená, ako sa dostať k jednému, k druhému, k tretiemu, piatému, šiestému a tak ďalej a tak ďalej. Takže to je ako keby nejakou našou snahou. To znamená, Všimnite si, keď dáte bodku, sú tam napríklad vlastnosti. To, čo bude asi celkom jasné, je napríklad tu na táto veľkosť. To znamená, všimnite si, mám tu napríklad veľkosť tej našej toho data frameu, všimnite si, vráti celé číslo reprezentujúce počet elementov v tomto objekte, či na otázku, koľko je tam tých buniek, 8. Toto, čo vidíte, je krásna zabudovaná funkcia, ktorá sa volá size. Ja teraz vám chcem ukázať, čo všetko sa s tým dá robiť, to znamená, čo všetko môžete v skratke v praxi použiť. A toto sa často kombinuje, takže aby ste boli v obraze. Dobre, takže môžete si sem vždy napísať nejaký pekný print, aby sme to tam teda mali vytlačené. Takže urobím si nejaký pekný f-string a vždy si tam dajte, že toto je počet položiek v tabulke. Počet položiek. Budem písať data frame, áno. V data frame. Takže ho sem. Áno. Ono by tomu niekto mohol nadávať, že to je nejaká veľkosť tej tabulky. Povedzme. A treba súvedomiť, že skutočne to je, tá veľkosť mi reprezentuje počet tých elementov. Čiže mohol by som síce povedať, aká je veľká, ale to slovo aká veľká sa väčšinou rieši cez tzv. dimenzie. To, ako ukážeme, to je toto, že to je 4x3. K tomu sa chvíľučku takisto dostaneme. Dobre. Ďalšia vec, ktorú si určite vyskúšajte, je, že zoberte si tento data frame a teraz, keď dáte bodku, tak je tam zabudovaných kopec rôznych užitočných krásnych funkcií a to, čo by ste si mali dneska odniesť, je aj head a tail. Čo to je? Táto naša tabulka, všimnite si, má nejaké 4 riadky, to znamená od 0 po 3. Všimnite si, to, čo sa stalo, že mi to reálne vypísalo to isté, čo predtým, keby som tu na, do headu napríklad napísal jednotku, tak je to len jeden jediný. To znamená, head robí to, že keď máte typicky veľké nejaké datasety, veľké tabulky, tak keď sa podriete myškou na head, on vypíše za normálne okolností prvých 5 riadkov. Ale vy miesto tej 5 vieme využívať tento polymorfizmus. Opäť polymorfizmus. To sme mali, v skratke na tom prehľadcom kurze, na objektorentárne programovanie. Takže to, čo robím je, využívam tú polymorfizmus, polymorfizmus, tak, že tu na robím to preťažovanie, to znamená, keď tam nedám nič, defaultný parameter je 5. Ak tam dám trojku, tak na výsledku budú prvé tri riadky, prvé tri záznamy. Easy. Opäť tu si dajte nejaký pekný print nad tým, že aj prvé tri záznamy. Záznam je odborný pojem pre riadok. Je dobré vedieť, že sú to tzv. records alebo záznamy. Keby ste chceli ísť od konca, reverzne, nie je problém, tak urobíme to isté, ale dáme napríklad posledné tri a keď hlava head, tak chvost je tail. Inak toto je zabudovaná funkcia, ktorú nájdete aj v iných jazykoch, takže ak ste boli na r tak to poznáte. Takže vieme urobiť to isté, len fialové. Takže v skratke ak si spomínate, tu na prvý bol Peter, takže Petra sme teraz preskočili. Vždycky sa potom prepíše ten príslušný data frame, takže keď to chcete vidieť obidve naraz, tak proste viete, že tu si urobíte bunku separátnu. Takže vidíte, že tu bola... Takto to pustíme ešte raz, aby si to videli. Tu sme začali Peter, Jarmila, Jana a tu išla Jarmila, Jana, Veronika. Keď to chcete mať viacej očividné, tak si tam kľudne dajte dvojku a dvojku. Hej, keďže sú štyria, tak tam budú prvý dvaja a potom tam budú poslední dvaja. Tak. Jednoduchá, jednoduchá funkcia, ktorá mi vyberie to, čo potrebujem. Ďalšia veľmi užitočná vec, ktorú by ste si takisto mali už z dnešného dňa odniesť, Máme tam tzv. informačnú funkciu, takisto veľmi užitočné. Informačná funkcia vám povie, že čo je to zač. Na tých predchádzajúcich stretnutiach sme sa bavili o zabudovanej funkcii, tzv. type. Ak si spomínate, vy keď sa opýtate cez type, že čo si zač, tak on nám povie, že ja som data frame z pandasu. Mhm. Ale ja by som chcel vidieť toho viacej. Lepšie ako type v svete pandasu a svete dátových vied je využitie zabudovanej krásnej funkcie definície info. Info vám povie to isté. Áno, si objekt trieda, to znamená si data frame. Koľko je tam riadkov? 4. Indexy idú odkiaľ? Od 0 po 3. Aký je celkový počet stĺpcov? 2. A zároveň vám ukáže, aké sú tam dva stĺpce. Či obsahujú alebo neobsahujú 0. To znamená, či je tam alebo nie je tam chybová hodnota. Dozvedeli sme sa, že 4 sú non null. A aké sú tam typy? Všimnite si, tu nedal string, ale je tam object a druhý je 64 bitový int. Zároveň nám povedal, že ten int 64 je tam použitý raz, object raz a celková spotreba pamäte na tento data frame bolo okolo 192 bytov, čiže to je nič. Môžem vám povedať, že keby sme to robili čisto v tých zabudovaných typoch typu zoznamy, alebo teda v skratke tie naše slovníky, bolo by to v skratke viac. Dobre. Ďalšia vec, ktorú si môžete vyskúšať, ktorá sa niekedy ľuďom pletie, dajte si sem, že bodka a tu si dajte, že count. Count. Dajte si count. Čiže, čo by sa stalo, keby som zavol túto funkciu count? Táto funkcia takisto veľmi užitočná a vždy keď ukazujete myškou na tie príslušné metódy, on vám povie, že na čo slúži táto daná funkcia. Všimnite si, je tam, že non-na, to znamená, ona nám spočíta bunky, ktoré boli vyplnené pre príslušné stĺpce alebo riadky, to znamená tie, ktoré nie sú nedostupné. No NA je skratka not available a non je negácia, čiže tie, ktoré sú lopatisticky vyplnené. Čiže ja som sa dozvedel, že inak výstupom je samozrejme len tabulka, čiže mená sú tam 4x, vek je 4x. Aby ste boli ešte viacej v obraze, povedzme, že sa na chvíľu vrátim do toho pôvodného datasetu. Povedzme, že tam pribudne nejaký nový študent, povedzme ten študent je Igor, hej, Igor Hnízdo. Všimnite si, že je evidentné, že týchto položiek je viac a toho veku je o niečo menej. Všimnite si, all arrays must be of same length. To znamená, vlastnosť týchto našich úžasných slovníkov je taká, že vám musí sediť dĺžka. Lenže my keď to budeme za chvíľočku robiť a importovať, to znamená čítať z toho Excelu tak tam to je mu úplne jedno. Hej. To znamená, všimnite si, keby som si sem dal napríklad, povedzme, že čiarku a tu by som napríklad napísal, že known, aby som splnil tú požiadavku, že je to rovnaké. Všimnite si, zožeralo mi to. Dostal som tam none, to znamená, dostal som tam not a number, to znamená, je tam síce Igor, ale ak si neviem úplne, aký má vek. Tu aj v tých štatistikách sa potom stretnete s tým, že tam je missing 1, to znamená, je tam jedna chýbajúca hodnota. Ešte raz, čo som urobil, že doplnil som si sem nového kolegu, študenta Igora a jeho vek je neznámy. To znamená, ja som urobil to, že dáta mi sedia, čo sa týka dimenzií. Inak všimnite si, tu máte taký krásny, fajnový, toto je tzv. box whiskersov alebo škatulový uh, graf, ktorý je alebo krabicový, ktorý je vertikálny. No a keď sa vrátime naspäť do toho nášho úžasného, tak všimnite si, tu na keď to spustíte znovu, že dám play, tak všimnite si, mien je 5, ale vek, vekov, alebo vek, ako tá vlastnosť, je tam 4 krát. Takže to count sa vám veľmi dobre zíde, ak potrebujete rýchlo identifikovať, že aha, aha, čiže jak si nám tam možno niečo chýba, alebo sa niečo nenaimportovalo. Dobre, takže chcem vám tým vysvetliť, že ten náš úžasný panda si predstavujte nielen tak, že vytváram tu tabulky, ale nad tými tabulkami samozrejme logicky viem robiť rôzne transformácie, rôzne, rôzne funkcie. Viem, vidíte, funkcie si dajme nejaké ďalšie, ale nie také informačné. Dajte si napríklad, že by sme chceli zistiť, a neviem, nejaký priemer, strednú hodnotu a tak ďalej. Takže normálne si takto zavolaj, že mean, Fajn. Všimnite si, čo sa stalo. Keď som to nechal takto, tak mám tam, že to je len upozornenie, z toho si zatiaľ nič nerobte, kvôli redukcii, ale on vám povie, že to funguje. To znamená, on mi to spracoval. Čiže vidíte tu 29. Čo je zaujímavé, keby sme sa vrátili na chvíľočku zase vyššie, pozreli tu na, do týchto mojich štatistík, kľudne to môžem zapnúť ešte raz, toto, to, to prvé, že zapnem, tak my sme zamiešali karty tým, že sme tam dali, ak si spomínate, a aj toho, toho Igora, ktorý nemá vek, všimnite si, to, čo som teraz urobil, že som vypočítal, aký je mín. To znamená, aký je priemer. Čiže vy, keď chcete zobrať len túto jednu jedinú hodnotu a chcete s tým pracovať v tom kóde alebo niekde inde, tak my sme urobili ten mín. Dobre, toto isté by som mohol urobiť aj s ďalšími funkciami. Čiže logicky všetko ďalšie, čo vás napadne, takže minimum, maximum, proste priemer, to znamená všetko, čo vás napadne. Odporúčam to robiť cez printy, lebo sa vám to stále prekreslí. Takže tu si dajme aspoň pár printov. Nech to nejako vyzerá. Takže tu si dáme, ja neviem, že maximum, minimum, priemer a tak ďalej. Takže tu sme si si hovoríme, že chceme priemer. Tu si dajme maximum. Takže takto, nech to, nech to máte pekne vypísané, áno. Ešte pozor. Dobre. Počkajte, ešte by sme mohli urobiť to, že A vy keď pracujete, tak no, dobre, ukážem to ešte inak. Všimnite si, že ja som tu začal používať tieto naše F-stringy, tieto FK, aby som to samozrejme nejakým spôsobom vypísal. Zatiaľ tam nedávajte tie F-stringy, aby sme to zbytočne nekomplikovali. Dá sa to aj tak naformátovať, len zatiaľ to spravte len lopatisticky takto, aby ste tam v skratke nejaké tie dáta mali. Lebo treba si uvedomiť, že vy teraz robíte v skratke nad tým celým priemer, po prípade tam robíte maximum. Lopatisticky povedané, že tento výstup je v poriadku, pretože vy viete napríklad urobiť to, že koľké maximum z Veroniky, z Jozefa, z Karola a tak ďalej. Všimnite si, keď tam zoberieme tie názvy, tak Veronika má najdlhší reťazec, to znamená má najväčší počet znakov. Čiže logicky robiť napríklad takéto funkcie, to znamená min, max a tak ďalej, môžete, ale asi bolo o niečo lepšie robiť to nad príslušným jedným jediným stĺpcom. Čiže lopatisticky nerobiť to nad tou celou tabulkou, lebo potom máte takéto výstupy. Áno, takže v skratke, tento maximum, minimum, priemer a tak ďalej môžete bez problémov robiť, len si ešte raz treba v skratke uvedomiť, že vy to robíte aj nad tou celou tabulkou. No a to sa nám nemusí v skratke vôbec ale vôbec páčiť. Keby som pracoval len s jednou hodnotou, ja neviem, napríklad s vekom, bol by to v poriadku. Dobre, dajme si ešte jeden bonus na spracovanie cez, cez